Ty si zabil všetkých tých ľudí. Nie, ja som im pomohol. A pitalice! Idem mu zakopať za chyžu. Juri! Šádzi, chodzím pomedzi ľudí, išem prihváram. Dobrý deň, Hanka Dluha meno mojo. Tak, Hanka Dluha. No keď čo vám nepáči, to je Haňa Dluhaňa. Ale oni, keď sme štretli, tam mi nepovedza Hanka Dluha alebo Haňa Dluhaňa, ale doktorová žena. Ale ja nie som len doktorová žena. To trúbi s ňu. Na keľo dáme? 180. 300! Paula! Hanka! To už do čista poraží! Rodina porada! Ty do špajzu von do obývačky, ty do špajzu, ty do spálni a ty, detko moja, šinaj! Pán, vy chcete, aby som požehnala urýchlenému sobášu vás a mojej dcery a ona potom čaká decko s úplne iným chlapom. No. Na keľo dáme? 5 000. Tam môžeš dať za 6 000.